Štefan Harabin nepustil políciu cez vchodové dvere. Počúvanosť zosnulého DMX-a narastla takmer o 1000% a naša Barborka sa zúčastnila castingu Superstar. Loď, ktorá blokovala Suezský prieplav, znova stojí. Majiteľ musí zaplatiť 750 miliónov eur, inak mu ju nevydajú. Vítaj pri dnešných Fresh News. Kúp si 3 acitka a vyhraj karavan na týždeň, glamping v Štiavnici alebo poukážku na turistickú výbavu od Zajo. Viac info na acitkosúťaž.sk. Štefan Harabin nepustil políciu cez vchodové dvere. Tá mu chcela doručiť obvinenie za protesty. Rúška si dajte dole! Polícia včera informovala o pátraní po Štefanovi Harabinovi. Podľa informácií televízie Markíza sa príslušníci polície snažili doručiť obvinenie ex-šéfovi Najvyššieho súdu aj osobne. Ten ich však nepustil cez vchodové dvere. Obvinenie sa údajne týka účasti na novembrovom protivládnom proteste, kde Harabin vyzýval účastníkov, nech si dajú dole rúška. Harabin zdôraznil, že policajti následne pri snahe doručiť mu predvolanie osobne údajne viackrát porušili domovú slobodu. Poďme k hudbe. Počúvanosť tvorby zosnulého DMX-a narastla za niekoľko dní takmer o 1000%. Repera DMX sa odpojili od umelej plúcnej ventilácie ešte 9. apríla 2021. Rodina sa tak rozhodla urobiť niekoľko dní po tom, čo 50-ročný legendárny americký interpret utrpel vážne zranenia mozgu. DMX-a si uctili mnohé známe osobnosti, ale aj poslucháči, ktorým sa podarilo zvýšiť celkovú počúvanosť tvorby o 928% za jediný deň, informuje Komplex. Prejdime k seriálom. Najväčší škandál minulého storočia v Británii. Toho sa dopustil minister obrany so svojou milenkou. Christine Keelerová bola mladá modelka a herečka, ktorá si na svoju dobu užívala život nad pomery. Zoznámila sa s britským ministrom obrany Johnom Profiumom a románik, ktorý zničil britskú vládu, sa mohol začať. V roku 1963 vyšlo najavo, že Christine udržuje vzťah takisto so sovietským pracovníkom, čo v Británii vyvolalo poriadny rozruch. Detailnejšie informácie o divokých večierkoch plných nespútaného sexu a o kríze, ktorú Veľká Británia zažila, sa dozvieš od 14. apríla každú stredu o 21.00 v šesťdielnom seriáli Súd s Christine Keelerovou, ktorý bude vysielať Epic Drama. Do you see yourself as a femme fatale? Just an ordinary girl who happened to be in the right place or the wrong place at a certain time. Jeden videohovor ti môže zmeniť život. Poď sa s nami pozrieť, ako prebieha casting na Superstar, ktorého sa zúčastnila aj naša Barborka. Ďalší ročník Superstar je tu. Ak máš talent a chceš ho ukázať svetu, neváhaj sa zúčastniť online castingu do tohto ročnej Superstar. Naša kolegyňa Barbora ti ukáže, ako to prebieha. Aké si vybrala piesne? Jedna anglická je Celeste Strange sa volá a slovenská, keďže je to povinné, je od Jaroslava Filipa Za dedinou. Po registrácii na casting čakal Barboru vstupný online pohovor, kde sa jej pýtali na to, prečo sa rozhodla prihlásiť a či si vie predstaviť spievať pred veľkým publikom. Ahoj. Baška, ahoj, teší ma. Hlasíš sa nám do Superstar, tak sa spýtam rovno, že čo ty a spev, čo ty a hudba, či sa tomu venuješ aj nejako profesionálne? Profesionálne nie, ale teda s hudbou som spojená asi od detstva. Začínala som ako tanečnička a 10 rokov som aj spievala na Zuške, tak... Takže do budúcna vedela by si si predstaviť, že sa tomu venuješ teda profesionálne. Určite áno, tak je to zaujímavá práca a tým, že som aj tancovala, aj spievala, ale nikdy som to nerobila spoločne, tak myslím si, že Superstar by bola príležitosť vyskúšať si to teda na stage. Po krátkej debate so scoutom predstavila naša kolegyňa piesne, ktoré si vybrala a išla rovno na to. Isn't it strange how people can change from strangers to friends, friends into lovers and strangers again. A ja infarkt. Stačí? Super, ďakujem. Máš aj teda nejakú slovenku? Iba jednej z nich sa zdôverím. Iba jednej z nich sa zdôverím. Super. Barborka, ďakujem ti pekne. Tento rozhovor aj tvoje ukážky sme si nahrali. Hej. Pošleme to kolegom na posúdenie. No, Barborka, máš čerstvo po castingu. Aké sú tvoje pocity po? Zmiešané.
Na jednej strane som to akože celkom zvládla, čo sa týka, že som nespievala falošne, ale teda podľa mňa. Uvidíme, čo povie porota. Takže by si odporúčila ľuďom, ktorí sa chcú živiť spevom, aby išli na casting? Jednoznačne áno, je to skvelá príležitosť. Môžeš sa zviditeľniť, získať množstvo followerov a možností, o ktorých sa ti len sníva. Všetky potrebné informácie nájdeš na casting.markiza.sk. Držíme ti palce. Fresh News sú na konci, no a ty nám môžeš do komentu napísať, do ktorého obchodu ako prvého si pôjdeš nakúpiť v pondelok po uvoľnení opatrení.